Dobrý deň, volám sa Rastio Kolonga, som zdravotnícky záchranár. Momentálne sa nachádzame v Univerzitnej nemocnici Martin na oddelení chirurgie, kde by sme vám chceli predstaviť pediatrický protokol alebo pediatrický meter, ktorý používame pri primárnom kontakte s detským pacientom. Tento pediatrický protokol nám slúži na rýchle zorientovanie sa u detského pacienta podľa jeho výšky, ktorá nám ukáže hmotnosť tohto dieťaťa a odhadovaný vek dieťaťa a dávkovanie liekov a veľkosti pomôcok, ktoré pri akútnych stavoch u detí máme alebo chceme na výjazde alebo pri tom kontakte s dieťaťom použiť. Je vo forme takejto rozkladacej knižočky, kde v tej prvej časti máme stručný návod, aby teda zdravotnícky pracovník vedel túto pomôcku používať. Vedel sa orientovať aj v tých farebných škálach, ktoré pod jednotlivými kategóriami sú vyznačené. Ďalej nám ukazuje okienka, v ktorých na tejto strane je uvedená liečba alebo medikácia pre konkrétnu vekovú kategóriu alebo hmotnosť dieťaťa. Na strane druhej, presne oproti, máme tabuľku veľkosti špeciálneho zdravotníckeho materiálu a tabuľku hodnôt vitálnych funkcií pre rýchle zorientovanie, čo je ešte fyziológia u toho dieťaťa a čo už fyziológia nie je. Všetky tieto informácie, ktoré z tejto karty vieme odčítať, nám pomáhajú pri rýchlejšom rozhodovaní, ako postupovať u takéhoto detského pacienta. Nielen záchranná zdravotná služba môže využiť túto pomôcku, ale je veľmi prospešná aj pre ambulancie prvého kontaktu, pre pediatrov, pre ambulancie pohotovostných služieb, tzv. APS-ky, ako to teraz voláme, ale aj pre oddelenia v nemocniciach, ktoré sa s detským pacientom až tak často nestretávajú, alebo sa s detským pacientom pravidelne stretávajú a potrebujú mať nejaké vodítko, nejakú barličku, pomôcku, ako tomu detskému pacientovi pomôcť tak, ako sa mu má pomôcť. V rámci vzdelávania pomôcku my ako záchranka využívame aj na našich tréningoch v tréningovom centre alebo na staniciach formou našich trénerov a odporúčame pomôcku využívať aj na edukáciu študentov na stredných zdravotníckych školách v odbore zdravotnícky záchranár alebo na vysokých školách v odbore urgentná zdravotná starostlivosť. Študenti o tej pomôcke určite počuli. Vedia o nej, že existuje, ale pravdepodobne a predpokladám, že v praxi a na klinických cvičeniach mimo záchranky priamo v škole sa s tou pomôckou nestretli a nepracovali s ňou. Čiže veľa odporúčame, aby už aj študenti na školách mali informáciu a vedeli s ňou pracovať. Pomôcku odporúčame všade tam, kde prichádzame ako zdravotníci do kontaktu s detským pacientom. Či už je to záchranka, alebo je to ambulancia primárneho kontaktu pediatra, alebo pohotovostnej služby pediatrickej, alebo je to oddelenie v nemocnici, ktoré prichádza do kontaktu s detským pacientom. Príručka nám pomôže v rozhodovaní, pomôže nám zachovať kľud a chladnú hlavu pri detskom pacientovi, zabezpečí nám to, aby sme robili čo najmenej chýb u detských pacientov, ktorých všetci zdravotníci vnímame určite trošku citlivejšie ako výjazd alebo ošetrovanie pacienta, ktorý je dospelý.